Toto je, prosím pekne, železničná ulica. Hej. A táto ulica sa volá železničná, pretože táto cesta jediná vedie k železničnej stanici. A táto jediná cesta vedie aj k pozemkom, k záhradkám, za ktoré mesto odo mňa pýta vlastne daň. 16 eur, prosím pekne. A toto je cesta, ktorá vedie vo Veľkom Krtiši sme, aby som to nezabudol povedať, lebo ja nie som nejaký politik, že viem tak pekne rozprávať a pritom nič neurobím. Ja sa snažím niečo urobiť a nerozprávať pritom. Takže poprvé tu nevidíme žiadny chodník. Hej, no momentálne to až tak bujná to nevypadá ako v lete, ale tuto je to ešte dobre. No dobre, tu vidíme, že bol jahrok, kedysi ešte, a možno tu bol aj chodník, zrejme, ale na to už pán primátor asi zabudol, ale na dane na mestskom úrade nezabudli. Všimnite si, že toto je verejné osvetlenie. Hej, teda malo by byť. Bolo voľakedy. Toto verejné osvetlenie je zarastené, až prerastené budete vidieť ďalej, že niekde ho až nevidno od tých stromov, od tých kríkov. A stade to prosím, tuto dole, tam kde je železničná stanica, tá sa z dôvodu toho, že to bolo nerentabilné, tak sa zrušili ako osobné vlaky, čiže tam jezdia teraz iba nákladné vlaky. Tu je tiež, tuším, elektrické vedenie, ten drôt, ak vidíte. Tu ide teraz auto, neviem kam sa mám uhnúť samozrejme, lebo ja som chodec, on tiež nevedel, že na ktorú stranu. Tuto dve autá sa ani nezmestia. Je to zarastené úplne až no keby tu nechodili tie kamiony, tak ja si dovolím tvrdiť, že už z tohto by rástol z tohto krásneho by rástol už normálne stromy by rástli, ako tam dole rastú. Vidíme, že tu bol kedysi tiež jarok, teraz je tu smetisko. Takto sa o to stará mesto. Sa o to stará. Tuto vidíme úplne zarastenú bývalé osvetlenie, ktoré nám kedysi slúžilo ešte za komunistov. Možno tam niekde bol aj chodník, ale neviem, vidno tam, že tam bol járok. Hej, tak tá priehlbina tam. Tá priehlbina tu, no, veľmi to už nevidno ani to, že tam vôbec tam niečo bolo. Čiže roky sa tu nikto o nič nestaral, ale roky sa tu vyberajú dane. Hej? Tak podľa mňa toto nie je žiadny demokratický alebo aký systém, že sa vyberajú dane a jednoducho oni o tomto probléme vedia. My sme sa aj sťažovali, že chodia diviaky až k nám, to je ďalší problém.
že vyrúbali tu stromy a chodia tu diviaky až po v podstate normálne až pred náš barák. Dokonca na detskom ihrisku videl môj kamarát diviaka. Ja viem, že sa tam prehrabujú v noci, ich počujem, keď mám v lete otvorené okno, aby som mal vzduch, aby nebolo tak teplo, tak normálne počujem. To vôbec nerieši mesto. Mesto nám arogantne poslalo papieriky, aby sme nekrmili mačky a psíkov. Prosím vás, ja poznám týchto tu ľudí. To sú 3 bloky, tá železničná ulica. To sú 3 bloky, tuto nikto mačky a psi, okrem toho, že ich majú doma a tam ich krmia. Vonku ich nikto nekrmí a pán primátor alebo mesto si z nás asi robí dobrý deň, keď to chcem slušne povedať, hej. Toto smetisko tu, samozrejme, toto je vizitka, ako vypadá cesta na železničnú stanicu vo Veľkom Krtíši a cesta, ako vypadá cesta do vlastne na záhradky, za ktoré my platíme 16 €. Takže teraz cesta doprava bude viesť na železničnú stanicu, ktorá už vezie iba náklad. Ako som povedal, a toto je jediná cesta. Na železničnú stanicu žiadna iná cesta nevedie. Žiadna iná cesta. Pozrite sa, v akom to je stave. Pozrite sa, aký je tu bordel. A ešte to by som chcel povedať, že dúfam, že som to nezastavil teraz. Ešte to by som chcel povedať, že mesto započul som aj také už výhovorky, že toto nepatrí mestu a preto sa o to nestará. Ale keď to je železničná stanica, prosím pekne, a tu je železnica, tak komu to patrí, ak nie mestu a štátu? Lebo komu patria tie železnice? Mi nehovorte, že to patrí, no toto samozrejme smetisko, akože to tiež sa o to stará. Neviem, ako čo to má znamenať toto. To sa už hádam nedá ani okomentovať. Toto môže byť na to ani v slame niekde v Afrike. No možno tam by sme niečo také našli. Hej. Tuto to vedie na železničnú stanicu, tuto je železnica. Budeme vidieť, ak nevidíme ešte, prídem tam bližšie. K tej železničnej stanici, to je teraz druhá najväčšia píla na Slovensku, alebo bola druhá najväčšia, ale myslím, že stále je. Hej. Tam, kde je vyvesený ten Allianz poisťovňa, tak tam je vlastne tá železničná stanica, ktorá sa teraz, neviem ako, ona zrejme mesto ju ako zavrelo a tieto pozemky prenajalo tej spoločnosti. Ak dobre chápem. Vidíme, že to je železnica. Chodia tu vlaky, no. Môžem sa... chodia tu vlaky, ale čo budeme vidieť ďalej ešte teraz? Teraz to možno stopnem, lebo ideme k agrochemickému podniku, to je vlastne to AHP. Takže blížime sa k AHP, k agrochemickému podniku. To je starý názov, že agrochemický podnik tu bol kedysi, ale teraz to kúpili všelijaké firmy, majú tu. Vidíte, že tu je nejaký biznis. Teoreticky, čisto teoreticky, keď nie teoreticky, ale aj prakticky, keď obídete úplne celý Krtíš a viete sa dostať do agrochemického podniku,
aj z druhej strany. No lenže samozrejme to je ich súkromný pozemok, tam nás oni nepustia. Keby som tam išiel teraz niečo vybavovať v tom zmysle, že idem vybavovať niečo s týmito firmami, alebo som tu zamestnanec, tak ma pustia. Ale nebudú nás púšťať s motičkami a s kadečím. No a teraz pozor, a teraz sa si čudujete, že kde sú tie záhradky. A tie záhradky sú prosím pekne tu. Takže takto sa ide na záhradky. Vidíte, to je koľaj. A tu nie je žiadna, neviem ako sa to volá, urobený prechod, ako zvykne byť, keď idú buď chodcovia, alebo aj vlaky, že sa tam do stredu dá niečo, aby jednoducho mohlo hlavne to auto prejsť, akože človek prejde, len si musím dávať pozor, lebo ja som si tu už vymkol kotník. Teraz ideme, toto je prosím pekne, toto, nič z tohto, čo tu vidíme, neurobil primátor alebo mesto. Toto si všetko urobili záhradkári. Sami. A ešte veľmi dôležitá vec. Nevedie nám tam žiadna elektrina, že by tam bolo nejaké elektrické stĺpy alebo dráty alebo niečo, za čo by sme mali platiť, teoreticky, že by sa to malo udržiavať. Ani elektrina, ani voda. Nič. A teraz ideme ďalej. Toto je veľmi nebezpečné, lebo to je šmiklavé. Ja sa bojím potom ísť. Hej. Teraz hlavne, keď je to mokré. Toto bolo v katastrofálnom stave, lebo toto sa samozrejme nikto nestaral. Záhradkári to myslím, že tento rok, alebo ešte možno minulý rok na jeseň to spravili. Tuto v lete, alebo na jar, to je vlastne potok. Ale teraz tu veľa vody není, hej. Vidíme, že aj o to ako sa o to starajú. A teraz ďalší trik. Tá koľaj prvá išla do AHP, bola kedy tam chodili vlaky teraz tam už nechodia, takže ona bola taká zrdzavená. Aj táto není úplne v najlepšom stave, alebo ako by som povedal. Nechodí tu veľa vlakov, ale keď som bol na záhradke, tak asi 2-krát za deň išli vlaky. A zase opäť musíme ich prejsť. Takto samozrejme, není tu žiadna nič. A teraz si predstavte, že tu chodia starí ľudia. No a teraz tuto, ale tam ani nejdem, lebo tam je blato. Tuto není žiadny chodník, to je len blato teraz. Možno, že tam blato není, lebo akurát tam listie toto napadalo. Takže možno by som mohol aj prejsť a nič sa mi nestane. To vedie k tej bráničke tam, ktorú vidíme. Skúsime odfotografovať. Alebo trošku pôjdem. Možno, že sa... No teraz je tu dosť lístia. Nepršalo tak veľa, no nevidno tú bráničku. No, ale budeme uvidieť kadiaľ. Nevadí. No opäť idem hore, schod. Tuto listie šmiklavé, babka stará, sem chodia ženy. Nebudem menovať, ale niektorí sú ťažko zdravotne postihnutí. Ľudia chodia na záhradku, väčšinou chodia ľudia na záhradku. Po tejto koľaji, takto. Po tejto koľaji, jak ja idem. Čo neviem, či je vôbec ako povolené, či je to vôbec povolené, ako či to není nejaký priestupok, že sa nesmie chodiť po koľaji, lebo podľa mňa sa nesmie chodiť po koľaji, ale jednoducho není iná možnosť, lebo tam dole väčšinou na jeseň a na jar, keď sa práve sadí a oberá, tak vtedy tam je také blato, že jednoducho sa nedá prejsť. To poprvé,
Po druhé, niektoré veci sa tam nedajú sa tady preniesť a tak ďalej. Ľudia chodia takto po tejto koľaji. Po tejto koľaji chodia až k záhradkám, kde není, ešte raz opakujem, nemáme žiadnu elektrinu zavedenú, nemáme žiadnu vodu zavedenú. Cesta naša je táto. Cesta naša je táto. Hej? Alebo tam dole zase smetisko, no. Nohy sa mi kadejako musí si dávať, aby som šľapal na tie betónové tieto, aby som sa no. Tu vidíme tú bráničku, cez ktorú sa dá tiež prejsť a tu už vidíme, že tu aj to bláto, že tu už liste není, čiže tu keby som prišiel dole, tak už som zablatený po krk, preto aj ľudia volia potom ísť po trati a samozrejme tá záhradka siaha až po toto. Si tiež urobili záhradkári sami tú ochranu proti diviakom, lebo mesto nevie, jednoducho im nedošlo, že keď sa tu vyrobalo polka lesov na okolí, čo tu boli, tak jednoducho tá divá zver nemá kadiaľ. Proste nemá kadiaľ, nemá kam. Tuto vidíte tiež, že takto chodia po koľaji, túto cestičku, že takto chodia po koľaji, lebo tadiaľ sa niekedy nedá ísť, niekedy sa dá. A práve preto chodia po koľaji. No a ďalej ešte, neviem, či mám ísť, ale tak ďalej ako vedie tento plot, tak tam chcem prejsť aspoň v prvej bráničke. A možno, že tam až nepôjdem, lebo to je zbytočné. Tam vidíme nejakú opustenú budovu vzadu, ktorá sa absolútne na nič nepoužíva. A tadeto sa vidíte, že tadeto sa nedá ani prejsť. Tadeto žiadna cesta nevedie, len do lesov. Teda, ako myslím, cesta. Táto železničná trať, po ktorej chodíme. A ešte raz opakujem, lebo už nemám čo povedať. V podstate, lebo to sami vidíte, že to sa takto nedá. Tak ešte raz opakujem, že nemáme ani elektriku, ani vodu, ani nič. Všetko sme si urobili sami. Záhradky máme, to sú síce len prenajané, ale za prenajatie platíme. Za prenajatie platíme agrochemickému podniku, alebo to, čo... Neviem, ako je ten agrochemický podnik. Tu vidíme, že niečo sa deje. Ale stade sa nemôžeme odtiaľ prejsť. Aj keby sme chceli, vidíte tam vzadu ten plot. Nedá sa. Jednoducho. A nebudeme aj narušať cudzie teritorium. No, takto túto ľudia chodia a takýchto bráničiek je ešte, myslím, 1 alebo 2. Hej. Takže tu je bránička, tu je cestička. Takto chodia ľudia. Vidíte, že to je vychodené, že chodia stadeto tí ľudia po tejto železničnej trati. A to je asi všetko, čo by som chcel povedať. A ja 16 eur nezaplatím a nech ma dajú k exekútori, ale ja to dám do všetkých novín, do ktorých budem vedieť, všetky strany, ktoré budem vedieť, oslovím, nech s tým robia poriadok. To není možné, toto není možné. Nie sme niekde v Kambodži, alebo možno, že ani tam sa takéto nedeje. Ja nechcem urážať nejaké ešte krajiny, tu urazím, lebo to made in Slovakia.
No, takže ďakujem pekne za pozornosť.